Ahojte, volám sa Dalibor, v Base mám na starosti obchod na Slovensku. Aktuálne sa nachádzame v Košiciach vo firme Giovanni Essence, kde sa aktuálne porozprávame dneska so CEO spoločnosti Dušanom Kviatkovským o tom, ako je možné expandovať s Baseom na 17 trhov a znásobiť počty objednávok. Ahoj Dušan. Ahoj. Som veľmi rád, že sa tu dneska môžeme porozprávať. Mohol by si nám na začiatok predstaviť tvoj e-shop giovanni.sk? Giovanni je naša vlastná značka parfumov na pranie, telových parfumov a ďalšieho doplnkového sortimentu nejakých voňavých výrobkov. A s našimi e-shopmi sme aktuálne v 20 krajinách, ale pôsobíme aj na marketplaceoch. Sme napríklad na poľskom Allegre, nemeckom Amazone a chystáme sa aj na ďalšie. Čo vás, Dušan, viedlo k tomu, že ste začali uvažovať nad novými predajnými kanálmi, ako sú napríklad marketplacy, ktoré si teraz prednedávno spomenul? Chceli sme osloviť širšie publikum. Je všeobecne známe, že napríklad v takom Nemecku je veľmi ťažké osloviť určitú časť populácie, a to kvôli tomu, že asi 80% Nemcov nakupuje všetko len cez Amazon. No zároveň sme marketplacy vnímali ako veľmi dobrý predajný kanál na zvýšenie obratu firmy, ale aj na zvýšenie našej viditeľnosti v očiach lokálnych zákazníkov. A to hlavne samozrejme vtedy, ak sú tie marketplacy dobre technicky zvládnuté. Aké ste mali kritériá, na základe ktorých ste sa rozhodovali, na ktoré trhy vstúpiť? Na úvod sme vyberali tie najsilnejšie marketplacy, ktoré sú najznámejšie a majú najväčší zásah zákazníkov. A to znamená samozrejme poľské Allegro, ktoré sme neskôr rozšírili aj na krajiny ako Slovensko, Česko, Maďarsko. Nasledoval nemecký Amazon. A v rámci Amazonu sa chystáme expandovať aj do ďalších krajín, ako napríklad Taliansko, Holandsko, Francúzsko. S akými výzvami ste sa museli na začiatku popasovať, keď ste vstúpili na jednotlivé trhy a dané marketplacy? Najväčšou výzvou bola roztrieštenosť procesov. Chceli sme nejakým spôsobom naše ShopTety prepojiť s marketplacami, ideálne cez nejaký jeden centralizovaný systém, a to tak, aby boli všetky veci dobre zautomatizované. Chceli sme ušetriť čas pri nejakom manuálnom sťahovaní objednávok a vytváraní štítkov a podobne. Prečo ste sa nakoniec rozhodli pre spoluprácu s našou platformou Base? Rozhodovala tam flexibilita, dobre technické zázemie, technická podpora. Je jasné, že Base je špecialista na marketplace, veď nakoniec má, tuším, nejakých 1500 integrácií, takže pre nás bol Base jasná voľba. Čo vám dneska funguje z pohľadu tých procesných vecí inak ako predtým? Tak tieto procesy sú vďaka Base určite lepšie automatizované. Čo sa týka marketplaceov, automatizujú sa nám listingy produktov, dáta, logistika, jednoduchšie sa nám vytvárajú štítky. Výsledkom je jednoducho plynulejší proces bez chybovosti. Je možné nejak prakticky v percentách priblížiť nejaké reálne výsledky, ktoré priniesla spolupráca Base? My sme Base implementovali prakticky hneď a vďaka nemu sme mali možnosť rásť bez nejakých obmedzení. Veľmi rýchlo prišiel rast objednávok aj o nejakých 30%, žiadna chybovosť, rýchla expedícia a navyše sme touto automatizáciou ušetrili aj hodiny práce týždenne. Čo vás čaká v tomto roku 2026? Aké máte plány? Plánujeme samozrejme ďalšiu expanziu na ďalšie marketplacy. V hľadačiku máme napríklad litovské Pigu, estonské Kaup24, nemeckú Apoteke.d a ďalšie. Base je pri tejto expanzii pre nás kľúčová platforma. Komu by si platformu Base odporúčil? Base by som odporúčil každému e-shopu, ktorý to myslí s expanziou vážne. Base jednoducho pomáha otvárať dvere ďalej do sveta expanziou cez marketplace. Giovanni Essence je skvelým príkladom toho, ako firmy môžu zvládať expanziu a automatizáciu procesov v 21. storočí a sme veľmi radi, že s Baseom môžeme byť súčasťou tejto cesty.